Maša, ako ten váš chlapec na tých štúdiách? Darí sa mu? A telefonoval nám, že či by sme mu dovolili, aby sa preselil do druhého internátu. Trocha viac by sme platili, ale by mal viac mesta, aj pokoj a mohol by sa lepšie učiť. No tak sme pristáli, no čo budeme? Vedľa jeho máme a na tých pár eurov hľadeť, keď chceme Čindriho, aby školu zakončil. Ale veď je tak. Nak je bar im lepšie, nak sa vyškolujú a nak negrbačia celý život ako my. Aj ste doplatili? Doplatili. Ale bola som zvedavá, kde on teraz býva. Tak som sa aj ja, nenahlásená, vybrala na návštevu. Prišla som do Várošu, našla adresu, zazvoním. A ono, dvere mi otvorí mladvo, peknú dievča. Ale? Dobrý deň, prepáčte, ale ja som asi chybila. Ja hľadám môjho Miška. A ona? Nechybili ste, von tu býva. Miško, poď. Jedna četa ťa hľadá. A k tomu ona bola? Spolubývajúca spolužiačka. Tak? Vraveli mi, že do vena bývajú za to, aby sme si podelili trovy za to novo bývania s jej rodičma, aby nás čím menej vyšlo. A čo bolo potom? No, potom obzerala som byt, obed narichtovala, naplnila chladničku s tým, čo som dodrugala a vrátila som sa domov. Prešiel ti týždeň, synák telefonuje. Vraj, mama, nemôžem nájsť palatinkár. Odako si bola u mňa, voľade sa zapatrošil a nemôžem ho nikde nájsť. Reku, a ani tvoja spolubývajúca spolužiačka nevie, kde je? Vraj, mama, prečo by Jarka mala to vedieť? Naozaj, prečo? Lebo by ho už dávno bola našla, keby spávala vo svojej posteli.